Jak jste spokojený s výsledkem toho utkání? S výsledkom, s víťazstvom doby nebol spokojný. Ja mám obrovskú radosť, že sme boli schopní pretaviť tú prácu, ktorú sme do toho investovali a mali sme zápasy, kde nám fakt chýbalo a dneska to vyšlo, ale vyšlo to proti týmu, ktorý je iný typ hádzaný, je veľmi nebezpečný. Je to tým, ktorý vie vyhrávať medaily na majstrovstvách sveta, pravidelný účastník olympiáda. Babi to dneska dali a absolutórium im dneska patrí. Bylo to v prvním poločase o 6 branek, už to vypadalo možná, že by se to mohlo definitivně naklonit na tu jednu branku, čím to, že jsme o ten náskok přišli. Tie Korejčanky stále začínajú ako dieselový motor, neviem prečo to je, lebo aj proti Švédkám prehrávali a potom sa do toho dostanú, mal tam dve lajny, oni zrýchlia, keď urobili výmenu tej strednej spojky a samozrejme my sme museli počítať do toho, že my sme chceli byť najviac fresh do toho konca zápasu, tam tých 6 gólov nám pomohlo v tom, že sme mohli urobiť aj nejaký experiment, že sme zložili tie hráčky inak a zvládli to dievčatá a konec koncov na konci to išlo. Čím to, že to holky nakonec teda strhli na svoji stranu v těch posledních minutách? Ja si myslím, že tým neskutočným chtíčom. My sme v tých zápasoch, do každého zápasu išli s obrovským chtíčom a dneska dievčatá to proste si povedali v šatni, že jednoducho toto nám nikto nezobere, aj keď je 15-15 a patrí im, hovorím, absolutórium v tom, jak bojovali za seba a za Českou republiku. Když vezmeme ten turnaj kolem a kolem, bude to umístění někde kolem 20. místa, ještě záleží na těch ostatních zápasech, 18. až 20. tak nějak. Jak ty si s tím, nebo nejsi spokojený? Ja nikdy nie som spokojný, takže ja chcem stále viacej, ale musím povedať, že tie zápasy sme hrali tesné, OK, s tými Norkami, proste ten tým je úplne inde, sme ako dostali, tak sa dá povedať, nakladačku, ale v tých ostatných zápasoch sme boli v hre a my sme prišli s hráčkami, ktoré niektorí na majstrovstvách sveta nikdy neboli a my sme sa to učili, ako to treba dotiahnuť, že tu sa hrá 60 minút a hovorím, musíme ďalej pracovať, systematicky začať v mládeži. Proste to je tam message, že jednoducho ten svet ide ďalej, nám uteká a my musíme ich dobiehať. A preto sme to zvládli, lebo sme jednoducho chceli a náš morál bol vyšší. A samozrejme, ja furt hovorím, že k úspechu len 1% to je šťastie, ale to šťastie je len vtedy, keď si to človek zaslúži. A my sme si to dnes zaslúžili, že bola tam nejaká tyčka, čo sa konečne priklonila na našu stranu. Jednoducho to treba povedať, ale to je vždy len 1%. Zmínil si debitantky, kterých jste vzali s Danem Čurdou poměrně hodně. Jak si spokojený s tím, co na turnaji ukázali? Tak tu je, ako ja hovorím, so mnou je veľmi ťažko sa baviť o spokojnosti. Ja im dávam ako extra za to, že sa snažili, že počúvali, že pochopili, že akým smerom sa musíme uberať, keď chceme naháňať európsky svetový trend. To je to, čo si tie dievčatá musia odniesť z tohto turnaja a prísť domov a doma byť referentkami toho, ako sa hrá svetová hádzaná, aké to je náročné a čo preto treba robiť. Tím, že se teď blíží vlastně vrchol možná celé téhleté generace, něco, co holky po čem touží, a to je domácí turnaj, domácí šampionát, teď je to za 12 měsíců, tak jaké jsou ty věci, které se dají krátkodobě za těch 12 měsíců vylepšit? Co bude to hlavní, na čem budete s Danem Čurdou s týmem pracovat? Tak my sme sa s celým týmom a s Danom o tom už asi 1000-krát bavili, že jednoducho je to domáci šampionát, musíme spraviť všetko preto, aby sme boli čo najviac spolu. Ale ja si myslím, že tu ten tým, jak sa obmenil, tak tu sa vytvorilo nejaké gro toho týmu a nejaký základ tej budúcnosti. A dievčatá už sa poznajú viacej, tie, ktoré nikdy neboli, cítia trošku viacej a hráme to tímovo. Tu jednoducho tým je číslo 1 a vždy tým musí byť na prvom mieste. A samozrejme, my všetci vieme, že tie domáce majstrovstvá sú niečo fantastické a chceme tých našich fanúšikov a hlavne seba
lebo robíme to pre fanúšikov, ale hlavne pre seba tiež, aby sme potešili sami seba tými výkonmi, ale my budeme potrebovať obrovskú podporu, aby sme sa spolu stretávali čo najviacej, aby sme čo najviac tréningu vedeli využiť spolu a týmto pádom chcem aj povedať, že obrovská vďaka mojim kolegom doma v Čechách, s ktorými sme to vytvorili nejakú dobrú spoluprácu, kde sa bavíme, takže všetkým tým trénerom týmto chcem poďakovať, že bojujú so mnou a počúvajú ma, keď niečo robíme, lebo sú to ich hráčky a je to aj ich zásluha. A možná z toho dlouhodobějšího hlediska, co musí udělat česká házená, aby se zvládla, řekněme, pravidelně měřit s těmi nejlepšími týmy. Jasně, s Norskem se tady na tomhletom turnaji nemůže měřit asi nikdo, ale s těmi týmy, jako je Brazílie, jako je Švédsko, nebo i ty další prostě týmy, co jsou špička, ne úplně špička toho ledovce, jestli mi rozumíš. Áno, rozumiem tomu. Jednoducho musíme sa učiť od tých najlepších a pozerať sa na Norky a baviť sa s nimi a brať ich ako idoly, to je jedna z vecí. Druhá vec je, že musíme systematicky pracovať, musíme začať fakt od mládeže. Ten európsky svetový trend je o súbojoch, či na jednu v útoku, či v obrannej fáze. Potom je tam, samozrejme, to je do kolektívnej hry, prihrávky pod tlakom a to je to, čo my musíme vniesť do tej našej práce a do tej práce s tou mládežou. My nemôžeme výkonnostný a vrcholový šport presunúť do junioriek. My to musíme robiť v dospelých kategóriách, aby sme toto bola výkladná skriňa našej českej hádzanej. A hovorím, pracujeme na tom a musíme ďalej pracovať na tom, lebo vidíte, že kondičná stránka je tá najdôležitejšia. Kto vydrží, vyhrá. Kto je silnejší, vyhrá. Jednoducho ono sa to takto posunulo. V hádzanej je už všetko vymyslené, ale jednoducho teraz sa posúvajú tieto veci ďalej a my toto musíme naháňať. A ja verím tomu, že naše baby to pochopili a budú tými správnymi referentkami pre Česko.